Toto video robíme hlavne pre našich zákazníkov, ktorí nie sú rozhodnutí, či možno chcú ísť do Smart Homeu, majú nejaké informácie, ktoré im nezodpovedajú to, čo potrebujú. Skúsime im zodpovedať teraz zo pár základných otázok, ktoré ich môžu doviesť k tomu, aby nás potom navštívili a pozreli si naozaj u nás na showroome, ako ten Smart Home funguje. A možno ich len utvrdíme v tom, že je to cesta budúcnosti a zodpovieme im základné otázky, ktoré ohľadom toho majú. Kto ste vy ako firma? Sme firma Syslatech, fungujeme pri nahrávaní tohto videa 13 rokov. Sme firma nadšených ľudí, ktorí radi robia veci trochu inak a hlavne lepšie. Šéf je skromný. Čo mám očakávať od inteligentnej domácnosti? Smart Home je nejaký počítačový systém, ktorý teda pridáme do domu, kde už aj tak tá technika je. Každý dom dnes bude mať v sebe minimálne nejakú rekuperáciu, určite bude mať centrálne vykurovanie, určite bude mať osvetlenie viacej svetelných okruhov v jednej miestnosti, určite je tam nejaká tieňacia technika a my to všetko integrujeme vlastne takým spôsobom dohromady, aby sa to spolu bavilo, aby to dávalo zmysel a aby to riadenie toho pre toho človeka, ktorý v tom žije, stále pôsobilo, ako keby žil v tom klasickom dome, kde nemusí rozmýšľať nad tou klimatizáciou, nemusí rozmýšľať nad tým tienením, nemusí rozmýšľať nad tým, že má 12 svetelných obvodov, kde si v obývačke. Jednoducho príde, zasvieti svetlo, svetlo svieti. Tá inteligencia nad tým sa stará o to, ako to svieti. To znamená, na základe toho, aká je doba dňa, na základe toho, aká je vonkajšia teplota a tak ďalej, sa tie žalúzie toho osvetlenia všetko prispôsobiť nejakým rozumným spôsobom bez toho, aby ten človek do toho musel nejak pracne vstupovať. Čo všetko dokážete riadiť? Čo všetko dokážeme pomocou Smart Home riadiť? V zásade všetko. Všetko, čo sa vyskytuje v tom dome. Obyčajne začíname takými asi 3 základmi, čo by bolo osvetlenie, vykurovanie, špecificky zónové vykurovanie a tienenie. Toto sú naše najčastejšie požiadavky, ktoré máme teda od zákazníkov. Pri tienení veľmi často spolupracujeme so Somfy a s najväčším hráčom na našom trhu, čo sa týka tieňacej techniky. Osvetlenie v závislosti zase od výrobcu vieme riešiť stmievané, vieme riešiť LED pasy, vieme riešiť fázovo klasické elektrické žiarovky a potom samozrejme protokoly ako DALI alebo už teda nejaké ďalšie zbernicové systémy. Veci, ktoré ďalej integrujeme veľmi často sú meteorostanice, bazénová technika, nejaká závlahová technika. To by bol asi ten úplný základ toho merania a regulácie ešte takého trošku archaického významu, výrazu pre Smart Home. A potom ďalej integrujeme audio-video. Audio-video je veľkou súčasťou toho nášho systému, takže dokážeme zaintegrovať všetko, čo sa vám môže vyskytovať v obývačke. Televízor, nejaký Shield alebo Apple TV, dokážeme integrovať audio sústavu. Samozrejme navrhujeme a inštalujeme tie audio zostavy, či už sa bavíme o nejakej 5 jednotke, 7 jednotke, Dolby Atmose, receivere, všetky záležitosti, ktoré by sa vám normálne vyskytovali pod poličkou, niekde pod televízorom, dokážeme integrovať. A potom už nakoniec prichádzajú veci, ktoré sa integrujú nie úplne málokedy, ale povedal by som, že nie sú súčasťou tej rodiny, nejakej základovej alebo korovej tých smart home vecí. A to sú Google Alexy, Apple HomeKit, podobné záležitosti. Philips Hue osvetlenie samozrejme. Nie je to niečo, čo je vyrábané s tým úmyslom, že sa to bude integrovať. Väčšinou je to nejaký svoj vlastný ostrovný systém, ale my ich dokážeme zapojiť. Dokážeme zaintegrovať v podstate aj tie behajúce vysávače, keď k tomu príde. Vieme zaintegrovať napríklad aj kávovar. Videl som to dokonca niekde vo videu od myslím, že to bola konkurencia alebo nejaký dodávateľ, neviem, kde vypínačom prišli a spustili si kávu. Otázka je, či to má zmysel, pretože čo sa stane, keď tam nebude tá šálka a tak ďalej. Ano. Takže väčšinou je to o tom, že áno, integrovať vieme všetko a chcete to naozaj, aby sme to robili? Chce to zákazník naozaj, aby sme to zaintegrovali, lebo niekedy to naozaj môže byť trošku hlúposť. Vieme mu poradiť, ale vieme mu urobiť čokoľvek. Čo ak mám špecifické požiadavky? Viete mi systém prispôsobiť na mieru? Úprava toho systému na mieru je pointou toho, čo robíme. To je tá najdôležitejšia časť, takže určite áno.
Koľko to celé stojí? Aby som to asi trošku ukotvil, tak bežná cenová ponuka na bežný dom, ktorý robíme, začína niekde pri 10 až 12 tisícoch eur. Určite, to je vec, ktorou sa nebudeme nejakým spôsobom tajiť ani nič, proste začína to na týchto číslach. Cena ide hore s požiadavkami, určite. Sú základné veci, ako je to tienenie, kúrenie, nejaké otváranie brán napríklad, ktoré sa drží v rádovo tisíckach eur zo začiatku. Potom pribúdajú osvetlenia, smievateľné osvetlenia, audio-video veci a tak ďalej. To už sa dokáže šplhať cez desiatky tisíc eur. Ako systém je naozaj veľmi škálovateľný. Možno by som povedal, že naozaj pamätám si inštaláciu na chatu, kde sme robili čisto len zónové, bezdrotové kúrenie v rádovo 1500 eur. A inštaláciu, kde je komplet streamované audio, video, ozvučenie v každej miestnosti, svetelných obvodov Cez 400 svetelných obvodov, obrovský dom, obrovské požiadavky na osvetlenie, je tam klimatizácia, rekuperácia, všetky možné automatizačné prvky, tam sa bavíme už v stovkách tisíc. Treba prísť pozrieť ku nám, že či to má zmysel sa o tých číslach baviť. Tak. Čo keď budem chcieť systém vymeniť alebo upgradeovať? Akú má vlastne životnosť? Neobmedzene. Pokiaľ sa nepokazí. Pokiaľ nezastará. KNX zbernica funguje tak, ako je už cez 30 rokov a stále vyhovuje všetkým požiadavkám modernej doby. Čokoľvek príde za 10 rokov na tých kábloch, ktoré používame, budú stále použiteľné. Keď prídeme k tej modernizácii, KNX zbernica funguje už 30 rokov, ale to neznamená, že všetky periférie, ktoré na nej fungujú, sú 30 rokov staré technologicky. Ak by som mal konkretizovať, tak napríklad vypínačom dnes ťaháme K6A FTP káble, ktoré sú na obyčajný vypínač asi úplný overkill. Ale my nevieme, či za 10 rokov nebudeme mať holografické displeje namiesto obyčajných vypínačov. Napríklad, znie to nezmyselne teraz, ale je to pár centov naviac a dom bude pripravený aj na roky dopredu. Ten dom musí proste prežiť 50 rokov s tou inštaláciou tak, ako je. Ako sa líši systém od vás, od podstatne lacnejšieho systému predávaného napríklad mobilnými operátormi? Existujú systémy, ktoré sa dajú spraviť svojpomocne. Bavíme sa tu o Apple HomeKitoch, Alexách a nejakých tých samoučelných zariadeniach, ktoré tiež by teda spadali asi pod ten dážnik Smart Home. Špeciálne pod to, čo vlastne telefónni operátori predávajú ako Smart Home, to, čo na Alze kúpite ako Smart Home. A to nie je to, čomu sa venujeme my. A to, čomu sa venujeme my, funguje primárne na princípe alebo na zbernici KNX, ktorá je 30 rokov stará, používa sa vo veľkých elektroinštaláciách v zahraničí u nás. A tá integrácia je potom o mnoho hlbšia. Tieto domáce zariadenia, ako tie Apple HomeKity a podobné záležitosti, možno nejaké Shelly, termohlavice a podobné výrobky, sa síce dajú riadiť na diaľku cez telefón, dajú nejakým spôsobom sa vedia automatizovať, ale nevedia už spolu komunikovať. Aby vám Apple HomeKit spolupracoval s nejakou Rumbou a súčasne s nejakými termohlavicami od iného výrobcu a inými záležitostiami, ktoré všetky spadajú teda pod tú Smart Home značku, alebo radi by si ju priznali. Tam to končí v podstate na tom, že budete mať v dome 5-6 ostrovných systémov, ktorý každý si bude fungovať svojím nejakým spôsobom, každý bude mať svoju aplikáciu. To nie je to, čo robíme my. To, čo robíme my, je jedna aplikácia v telefóne, jedna rozhodovacia logika nad všetkým a jeden celistvý komplexný systém, ktorý tie periférie nejakým spôsobom prepája, aby vedeli spolupracovať a prispôsobovať sa aj jedna druhé. Koľko ročne dokážem takouto technológiou ušetriť? Častá otázka. Koľko ročne dokážem takouto technológiu ušetriť? Odpoveď naša je veľmi jednoduchá. Nie je to technológia, ktorá vám ušetrí horibilné peniaze za úsporné kúrenie a veci spojené s tým. Je to skôr technológia na využitie komfortu toho domu a vášho komfortu v tom dome a nie je určená na to, aby extrémne šetrila energie. Samozrejme, úspora pri zónovom vykurovaní, spolupráci s fotovoltikou a všetkými týmito systémami nejaká môže byť, ale nečakajte, že to prekoná investíciu do toho systému. To nie. Je to skôr komfortný systém ako systém, ktorý by mal extrémne šetriť.
Nemám čo dodať vôbec. Čo všetko by som si vedel spraviť svojpomocne? Na to, aby to človek dokázal robiť svoje pomocne, potrebuje veľa školení, veľa technologických znalostí, programovacích znalostí a hlavne veľa skúseností, aby naozaj vedel všetky tie veci sklbiť dohromady. Preto, čo sa týka svojpomocnej veci, maximálne vychádzame zákazníkom ústretí, vieme im vypracovať projekt, vedia spraviť kabeláž pri našom dozore svojpomocne sami. Tam to ale končí, potom už striktne preberáme projekt my a zodpovedáme za všetko, čo ďalej v ňom ide. V akej fáze projektu by som mal začať riešiť inteligentnú domácnosť? Bohužiaľ sa nám často stáva, že naozaj zákazník príde častokrát naozaj s tým, že zajtra mi začnú ťahať elektroinštaláciu a možno by som chcel ten smart home, čo mám preto robiť. Bohužiaľ, vtedy je už neskoro, pokiaľ naozaj ten človek nie je ochotný tú stavbu zastaviť a začať riešiť s nami veci, lebo majú určitý priebeh na to, aby boli urobené dobre. Na to, aby my by sme mohli nad tým držať záruku a doslova náš podpis, tak to nejde urobiť zo dňa na deň. To, čo robíme, je naozaj komplexný systém, ktorý slúži vám a chce určitú časť prípravy. Možno fakt ešte len keď začnete rozmýšľať nad tým, že chcete ísť stavať dom, zavolajte, prídite sa pozrieť, ako to robíme a bude vám vysvetlené všetko, čo treba robiť predtým, než začnete vôbec riešiť architektu. Čo už sa nedá alebo neviete integrovať? Veľa vecí. To, že niektorá značka sa dá integrovať do Smart Home, neznamená, že každý jej výrobok sa dá integrovať do Smart Home. Dôležitá je komunikácia. Dôležité je, aby sme mali vlastne prístup, preto je dôležité, aby sme boli už pri projektovej fáze celého toho podniku. Musíme si vytipovať správny hardware na to, aby sme ho dokázali integrovať. To je asi tak celé. Takže v zásade všetko, ale veľa vecí od nás vyžaduje nejakú súčinnosť. Aké sú najčastejšie problémy počas inštalácie inteligentnej domácnosti? Komunikácie. Či už sa jedná o komunikáciu, väčšinou sa jedná o komunikáciu s ostatnými dodávateľmi, či už sú to dodávateľia vykurovacej techniky alebo tej tieňacej techniky, brán a tak ďalej. Najčastejší problém, ktorý mávame, je, že nemáme medzi sebou dostatočne vykomunikované, čo my očakávame, čo my dokážeme integrovať a čo oni sú ochotní alebo schopní dodať. Veľakrát potom skončíme s tým, že do toho domu je nainštalované alebo dodané niečo, čo sa nedá integrovať úplne tak, ako to bolo dohodnuté. My sa pokúsime vyjsť ústrety nejakým spôsobom to zaintegrovať aj tak, ale už to nefunguje tak, ako bola tá pôvodná predstava, lebo tá komunikácia tam nebola. V zásade potom skončíme s tým problémom my, pretože ten dodávateľ, ktorý to tam dodal, už sa posunul k ďalšiemu domu. A s tými najčastejšími vecami, ktorými sa stretávame, tak v podstate veľa z nich sme už eliminovali. Takže trváme na tom, aby sme robili projekt, trváme na tom, aby sme mali dohľad nad tou kabelážou, aby to bolo poriadne označené, aby to bolo označené tak, ako my chceme, aby to bolo označené, aby proste veci mali poriadok tak, ako majú mať. Jedná sa o veľký komplexný systém. Máme už veľa bodov, ktoré proste trváme na tom, aby budú dodržané. Keď chcú, tak je to radosť robiť. Ako často treba riešiť servis inteligentnej domácnosti? Ako často treba riešiť servis Smart Home? Je dobré robiť pravidelné prehliadky. Určite raz ročne prísť, urobiť servisnú prehliadku, kontrolu, ako pri zabezpečovacom alebo kamerovom systéme. Ten systém bude vďačný, aspoň za takéto kontroly. Nehovorím, že je to nevyhnutnosť alebo nutnosť, keď všetko funguje, ale je dobré prísť a všetko skontrolovať, aspoň raz ročne. Kamaráti a známi mi tvrdia, že je to zbytočné. Čo im mám povedať? Väčšinou to povedia ľudia, ktorí s tým nerobia, nevedia robiť, alebo to nezažili. Môžu byť skeptickí, nemajú čas na to študovať moderné trendy, zisťovať si informácie o moderných možnostiach elektroinštalácie. Takým ľuďom by som len povedal toľko, že nech nám zavolajú a nech prídu ku nám do showroomu. Čo sa stane v prípade výpadku elektrickej energie? V prípade, že v smart dome vypadne elektrická energia, tak proste naštartujú sa motory pod domom a dom vyletí do vesmíru. To som zatiaľ neprogramoval. Keď vypadne elektrická energia,
takom integrovanom dome, ako my robíme, tak sa stane úplne to isté, ako keď vypadne elektrická energia v hociakom inom dome. Proste svetlá nebudú svietiť, treba použiť baterku, sviečku ako v klasickom dome, ale na všetky tieto prípady samozrejme myslíme a tú elektroniku chránime, aby ten dom nepocítil, že ten výpadok nastal a nastala nejaká zmena v tej riadiacej logike. Prečo robíte inteligentnú domácnosť? Prečo nie obyčajnú inštaláciu? Lebo iné sa nám nechce. Je to trochu taká úprimná odpoveď, ale áno, klasická elektroinštalácia je niečo, čo vie urobiť strašne veľa ľudí a takáto, to nazveme doslova, že elektroinštalácia v súčasnosti, už ani nie, že v budúcnosti, ale je to naozaj moderná elektroinštalácia, ktorú si podľa mňa pýta každý nový moderný dom už a keď je ten zákazník spokojný s tým systémom, v ktorom žije, tak je to určite aj pre nás spokojnosť. To bude od nás zatiaľ všetko. Ak vás to, čo robíme, zaujalo a chceli by ste vedieť viac, navštívte našu stránku www.sysla.sk.